Ahojte ľudia. V tomto videu vám ukážem, ako urobiť palmovú rezačku. Budeme potrebovať tieto veci. 2 litre demineralizovanej vody, kýblik, obyčajný zdrojový drôt, 2 hrubé káble, 2 primárne cievky z mikrovlniek, obyčajný káblik takýto, potom 2 vagosvorky a ešte túto paličku. Je grafit, takýto malý kúsok grafitu z baterky a jednu alebo 2 sťahovacie svorky. Takže začneme s tým, že si pripojíme túto prvú primárnu cievku na 220. Nájdeme si káblik, na ktorom si odizolujeme túto izoláciu. A vidíte, toto môže byť ľahký projekt. Môžete zvládnuť vy a každý. Keď to zvládne s jednou rukou, tak to zvládne každý. No, zoberieme si jednu vagu 22 jednotku. Otvoríme si 2 plošky. Keď si pýtate, prečo používam takúto veľkú, lebo túto som mal po ruke a iné som nechcel hľadať. Počkajte ľudia, dám strich a napojím to sem, lebo je to ťažké robiť jednou rukou. Máme to hotové. Môžeme vidieť, že na tomto som pripojil tento káblik, lebo tento má takéto pluska a tento má iba drôt. Čiže napojíme to takto. Je úplne jedno, ktoré použijeme. Tak, druhý, do ktorým robím vagosvorku a pripojíme tak. Hotovo, máme to napojené. Toto je tá vysoká napäťová. Teraz si pripojíme káble. Budem potrebovať jednu túto paličku, aby ste boli v bezpečí, a káblik s krokosvorkou. Dáme na to grafit. Vidíte, takto. A pripojíme to s touto SK páskou na túto paličku. Dám strich, lebo to je ťažko robiť s jednou rukou. Hotovo. Môžeme vidieť, ako to vyzerá. Teraz musíme toto pripojiť na tieto cievky. Otočíme to a priskutíme tieto káble k týmto. Druhý tuto. Tak. Teraz naplníme vodu kýblik s demineralizovanou vodou. Otvoríme si vodu. A robíme to preto, aby sme mali dobré chladenie. OK. Dobre. Teraz druhú. A keď sa pýtate, prečo používame demineralizovanú vodu, lebo s ňou ona nie je vodivá, ako keď viete. A keď neviete, tak už viete prečo. Vidíme, že tento kábel sa nám uvoľnil, tak ho pripojíme až naspäť. Urobím to poriadne s obidvoma rukami teda. Pardon. Ospravedlňujem sa. Budete potrebovať ešte jednu krokosvorku, ktorú pripojíte sem, aby sme mali lepšiu konexiu. Teraz to dáme do vody. Tak, toto by to malo vyzerať. Položíme na bok a potrebujeme zapojiť do zásuvky. To je trochu ťažšie. Pardon. Je to trochu ťažšie s jednou rukou a zapojím to za kamerou. Že toto je môj oficiálne prvý test tohto. Ja som si na kameru, keby sa niečo náhodou pokazilo.
Vypneme a... Je to. Počkejte ľudia, zabudol som sa zvárať si okuliare. Ja som späť. Pokračujeme. Vidíme, že to nádherne funguje. Keď to dáme kovu, tak to vieme dostaviť. Normálne máme zváračku funkčnú, môžeme vidieť. Dobre ľudia. To je tomuto všetko. A voda, ako cítime, je studená. Čo je to všetko? Asi v zabudnúcom šorte urobím vodné chladenie pre toto. Ale toto je k tomuto všetko, video všetko. Čiže ahojte ľudia a vidíme sa pri ďalšom videu.